A máme tu človeka, ktorý sa volá Bjarni Runar Ingvarsson, čiže syn Ingvara. A je dopravným inžinierom vedúcim oddelenia dopravy v Mexte Reykjavík a vystúpi s prezentáciou, ktorá bude hovoriť o tom, ako sa autocentrické mesto stane postupne živou metropolou, najmä z pohľadu dopravy. Predtým, ako začal pracovať pre mesto Reykjavík, pôsobil ako konzultant v oblasti dopravy a samozrejme, že pohybuje sa aj na tej taktickej, na strategickej úrovni, nastavuje strategické projekty mesta, ale aj dopravné politiky mesta. Absolvoval Technickú univerzitu v Mníchove v odbore dopravné systémy s dôrazom na verejnú a železničnú dopravu. A ja som možno na niektoré veci zabudla, ale on určite ešte povie viacej. So the floor is yours. Please go on. Ďakujem pekne a ďakujem za privítanie v tomto nádhernom meste. Je to naozaj krásne mesto a za posledné 3 roky som hovoril len stále do počítača, takže som naozaj veľmi rád, že tu môžem byť a že vidím naozaj živých ľudí. Takže táto prezentácia, ktorú vám dnes dám, sa bude zameriavať na infraštruktúru, na implementáciu plánov, cykloplánov v... A to bude teda témou mojej dnešnej prezentácie. Vikingovia boli dobrí vo viacerých veciach, ale teda budovať domy nebolo teda jedno z nich. Toto je z roku 1966, toto bol teda ten generál, ktorý bol v roku 1962 prijatý. A toto bola tá sieť cez komunikácií, ktorá bola teda tá hlavná prepravná linka v Reykjaviku. V tomto generále sa tento generál tvrdil, že až pokiaľ každý dospelý človek nebude mať vlastné auto, čiže vtedy to bolo jasné, čiže nič neschovávali. A to bolo teda naozaj veľmi zlé mesto, ktoré teda vidíme dnes a zostalo to na stále rovnaké, ale podarilo sa nám aj v iných oblastiach teda dospieť k nejakým zmenám. Táto križovatka bolo naplánovaná ako viac úrovňová križovatka. Už roky sa to tak plánovalo, už teda tu vidíme jednu križovatku, alebo teda jednu časť tej križovatky, ktorá bola naplánovaná, ale teda tá, chvala Bohu, sa nezrealizovala. Takže stále máme teda takú živú oblasť. Áno, samozrejme, plánovali sme diaľnice nad centrom mesta, ktoré by mali byť niektoré miesta zničené, zbúrané. Toto je zo 70. rokov, tak toto vyzeralo na tom istom mieste, čo sa nedá celkom rozpoznať. Ostatné budovy zostali, väčšina z nich. Toto je rovnaká budova, z inej perspektívy vidíte, ako bolo to zamerané na auta. Toto je mozaika, o ktorej sme hovorili včera. A vyzeralo to takto minulé Vianoce. Skutočne prebudovávame túto oblasť, aby sme vyhoveli ľuďom, nie autám. Toto je... podiel na dielbe prepravnej práce v Reykjaviku v roku 2002. Ako vidíte, bicykle, tam sme mali v roku 2002 iba 0,2%, a toto boli problémy, ktorým sme čelili. Nebolo to pre ľudí, aj keď sme vedeli, že zmiešaná doprava nie je dobrá pre mesta. Prakticky bolo to jeden z najhorších spôsobov, teda spôsobov, ako sa presúvať, ale jeden z najlepších spôsobov, ktorý je rýchly, na menej ako 5 kilometrov, 8%, väčšinou prekonávať vzdialenosť menej ako 5 kilometrov, čiže je to správna voľba použiť bicykel. Zaberajú teda viac, menej miesta ako auta a samozrejme teda sú lepšie pre životné prostredie. A hlavné mesto teda rastie každým
každým týždňom o 90 ľudí a to znamená približne 18 aut alebo jeden naplnený alebo ten plný autobus. Až teda na prelome milénia sme sa rozhodli, že teda budeme inak pristupovať k autám a teda po prelome milénia sme túto otázku preformulovali teda a zamerali sme sa na to, ako budeme prepravovať ľudí. A teda tým, že Island je naozaj izolovaný ostrov, tak vždy sme teda o 10 rokov neskôr, 10 rokov je tam posun, takže sme začali až o 10 rokov neskôr prvým cykloplánom v roku 2010. A to sa veľmi zmenilo a to zmenilo aj samotné mesto. Vytvorila sa výborná sieť cyklistickej cykloinfraštruktúry. Tu nie sú zobrazené žiadnu cykloinfraštruktúru, ale vytvorila sa takáto infraštruktúra, na ktorej by sa teda dalo ísť bicyklom, ale teda vytvorili sa aj cyklochodníky, veľmi veľa sme sa naučili a využili sme teda aj tú expertízu zo zahraničia a pozerali sme sa na to, ako to robia v zahraničí a to už bolo trošku neskoro pre ten plán roku 2015, ale teda naučili sme sa aspoň niečo a zistili sme, že by sme sa mali zameriavať na ľudí a infraštruktúru. Nespomínal som, alebo teda neišiel som cez tieto niektoré opatrenia, ale ako vidíte, teda bolo to naozaj veľmi rozsiahly plán na vybudovanie cyklistickej infraštruktúry. To sú tie červené čiary na tejto mape. Ulice alebo cesty sme premenili, transformovali takto. A túto cestu, túto ulicu na takúto. A v roku 2013 to vyzeralo takto na uliciach, dnes to vyzerá takto, keď sme implementovali tieto cyklopruhy na ulici a stali sa bolo naozaj úžasné, keď sme to videli a toto je tá istá ulica, ktorá vyzerá dnes takto a je naozaj úžasné, že teda sa naozaj takto skrášľovanie ulic má naozaj veľmi veľký vplyv aj na celkové prostredie a okolie. Zároveň s obcov sme teda urobili, vytvorili tento systém, ktorý je založený na viedenskom dohovore. Vytvorili sme aj takisto usmernenia, čo sa týka značenia cyklopruhov a cyklochodníkov a vytvorili sme takisto aj túto sieť, ktorá je teda, to je tá hlavná sieť na dochádzanie a teda má najvyššiu prioritu, keď sa tvorí nová infraštruktúra. A týmto sa zmenila aj deľba prepravnej práce. A bicykel sa teda stal hlavným, nestal sa teda hlavným spôsobom dopravy, ale teda veľmi značne vzrástol. V roku 2019 to už bolo 7% a máme pocit, že odtedy už to stále viac a viac narastá. A vieme, že sme na tej že ideme správnym smerom, pretože sme sa pýtali ľudí, ako chcú dochádzať a 75% ľudí dochádza autom. Povedali sme si, že to sú ľudia, ktorí to nechcú zmeniť, ale proste, že to je v ich mentalite. Ale ľudia to chcú zmeniť, len 40% chce dochádzať autom, ale 60% chce dochádzať verejnou dopravou alebo iným spôsobom dopravy. A to sa teda prejavilo alebo pretavilo aj do nového územného generelu Reykjaviku, kde chceme obmedziť zo 70% podielu na dielbe prepravnej práce znížiť na 50% a autobusovú dopravu zo 4% na 15 a cyklodopravu z 21 na 35, čiže tu na tejto pyramíde je vidieť ako teda je rozdelená tá preprava. Mali sme tretiu fázu cykloplánu v Reykjaviku v roku 2021 a teda
A teda ten cykloplán teda mala na starosti žena, ktorá teda aktivistka a chcela teda vyzerať, aby všetko bolo krásne ružové na tomto obrázku, takže naozaj je to všetko teda takto pekne ružové, pretože ľuďom sa to aj tak páči. Takže takto vyzerá sieť trás cyklochodníkov z roku 2020 a toto sú teda ambície pre rok do roka 2030, takže sme viac ako dvojnásobok kilometrov cyklotrás. Okrem toho nám teda pomáhajú aj redesignovať a križovatky a teda pýtame sa, ako by ich bolo možné teda upraviť, aby teda boli lepšie a oni nám teda táto konzultantská firma nám poradila, ako to urobiť a teda odstrániť niektoré časti a vidíme, že teda sú pruhy jazdné, sú eliminované niektoré, alebo teda, že tam prichádza k nejakým takýmto obmedzeniam a teda cyklopruh, alebo teda tá zameranie na cyklo tu je viac zohľadnené. Tuto máme ďalší príklad, kde je trochu väčšia doprava a tuto sa teda takisto niektoré pruhy eliminovali, ale teda a vyhradili sa nové cyklopruhy alebo cyklochodníky. A súčasťou bolo takisto aj demonštrovať, ako sa dá navrhnúť cyklochodník na križovatkách. Ďalším projektom, ktorý práve prebieha, je systém v hlavnom meste a tento systém sa zameriava na cykloinfraštruktúru a teda na posilnenie tejto infraštruktúry. A takto by to malo vyzerať v tomto systéme a v každej fáze bude nejaká infraštruktúra na uskladnenie bicyklov. Ďalšie opatrenia, ktoré sme prejali, je zníženie maximálnej rýchlosti v celom meste z 50, alebo teda tých typických 50 km za hodinu na 30 alebo 40 na určitých cestách a uliciach, ale bohužiaľ nemáme my kontrolu nad maximálnymi rýchlosťami a teda aké sú, pretože to má na starosti vlastne správa ciest. Ale dúfame, že nás v tejto iniciatíve podporia, teda, že budú podporovať živšie mesto. Toto je križovatka, ako vyzerá dnes a máme je tam nejaké teraz staré tie rozvojové štádia na východe a pozeráme sa na to, ako by sme ju mohli viac prispôsobiť ľuďom, alebo teda urobiť prívetivejšiu pre ľudí a takto si túto križovatku predstavujeme v budúcnosti. Snažíme sa eliminovať jazdné pruhy a teda eliminovať autá, aby sme vytvorili viac priestoru pre chodcov a cyklistov. Ďakujem vám veľmi pekne a dúfam, že sa vám prezentácia páčila a dúfam, že veľa bicyklujete. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, naozaj to je veľmi povzbudivé, čo všetko sa dá urobiť. First of all, are there some questions? So please raise your hand and we will give you the microphone if you have some comments or even to check some facts. So we have the third row, a man in the third row. Please, if you could introduce yourself and then... Volám sa Branislav Lavrinec, som z ministerstva dopravy a výstavby. A spomínali ste ten návrh cykloinfraštruktúry v Reykjaviku. A čo ma zaujíma je vlastne vytvorenie alebo správanie nejakého design manuálu. Bolo to na úrovni vytvorené alebo teda správované, manažované na úrovni obce alebo to boli nejaké iné štátne organizácie na nejakej centrálnej úrovni?
To je dobrá otázka. Toto je jeden z najlepších príkladov spolupráce v hlavnom meste. Sú to všetky obce, ale takisto je to aj správa ciest, ktoré sa na tom podielali. Sme veľmi radi, že vidíme, že sa teda obnovuje, alebo teda, že tam je nejaká nová krv v tejto správe ciest a teda nezameravajú sa len na čistote cesty a ulice, ale chcú sa podieľať aj na tomto a boli teda naozaj veľmi intenzívne zaangažovaní v tvorbe týchto usmernení. Týkalo sa to celej mestskej infraštruktúry, ako napríklad teda ulice alebo cesty pre auta, alebo teda skôr cyklotrasy, alebo samostatné nejaké cyklochodníky? Bol to taký globálny koncept na všetky rôzne typy ciest v meste, alebo bolo to zamerané len na segregované cyklochodníky? Zameriavame sa, nemali sme nejakú žiadnu cykloinfraštruktúru do roku 2010 približne, takže sa zameriavame na prepájanie jednotlivých sídlisk alebo jednotlivých častí. Po roku 2025 budú tieto cykla infraštruktúra sa bude presúvať viac aj do týchto mestských častí, ale nebude to teda, zatiaľ sa snažíme ich len prepájať. Čiže takýto je cieľ. Thank you. Some one more question if there are some. Ďakujem. Okay, so in the back, behind the tree, we have a question. Som tu zaseknutý za stromom, prepáčte. Čiže volám sa Wout Rietzema z Holandska. Mal by som otázku na ten, ako dostať ľudí vlastne z aut na bicykel. Príklady, ktoré ste ukazovali, vyzerajú teda tak, že ste pridali teda nejakú cykloinfraštruktúru a ako teda dôsledkom toho sa zvýšil aj teda zvýšil podiel na ďalbe prepravnej práce až na 56 alebo teda sa rapidne zvýšil. Stalo sa to nejak, čo ste podnikli, robili ste to preto, aby ste zvyšovali tú dielbu prepravnej práce, alebo ste prijali iné opatrenia? Čiže nie, to nebola jediná vec a bolo tam naozaj veľmi veľké úsilie vynaložené, aby sme toto dosiahli. Niektoré pruhy sme takisto eliminovali a urobili sme z nich cyklopruhy, ale taky sme mali aj nejakú súťaž, kde jednotlivé spoločnosti proti sebe konkurovali, alebo teda robili sa tieto kampane na bicykli do školy alebo do práce, čiže vlastne tie spoločnosti takisto ako by si konkurovali v tejto oblasti, ale boli aj iné tieto soft opatrenia, ktoré, ako som hovoril, ja v tejto prezentácii som sa zameraval na infraštruktúru ako takú, ale teda dalo sa hovoriť viac aj o opatreniach, pretože tie boli takisto veľmi dôležité. Ďalšie otázky? Ja mám jednu otázku. Spomenuli ste teda veľa opatrení, ale pravdepodobne máte niekoho, kto je v tej hierarchickej štruktúre obecnej, alebo teda mestskej, niekto je ešte teda nad vami. A ako ste vnímali teda podporu od vašich nadriadení? Museli ste s nimi vyjednávať? To je perfektná otázka, takže našťastie mali sme primátora, ako má Trnava, ktorý sa naozaj veľmi zaujíma o bicyklovanie a to je veľmi dôležité. A to bol vlastne, odtiaľ sa to naštartovalo vlastne celá tá iniciatíva a všetky politické strany teraz súhlasia s tým, že musíme budovať väčšiu cyklistickú infraštruktúru. Nejde len o to, či chceme niečo malé vybudovať, ale teda zameriavame sa na to, koľko chceme peňazí do toho investovať
Ale všetky politické strany sa na tomto momentálne zhodujú a teda chcú aj vynaložiť viac finančných prostriedkov. Je to tiež súčasť toho? Je súčasť toho teda aj klimatická kríza? A topenie ľadovcov napríklad? Áno, my cítime tiež teda tie dopady klimatickej zmeny na Islande samozrejme a myslím, že neviem, koľko toho viete o Islande, ale sú isté miesta v Islande, na Islande, o ktoré sme prišli za posledných pár rokov a teda tam sú vlastne také pomníky na počesť týchto miest. A jeden z našich najväčších ľadovcov sa dnes nebude vedieť teda udržať a bude len teda zmenší sa o polovicu a ako je teda dnes, takže cítime tie vplyvy klimatickej zmeny a ako sa teda počasie mení, ako sa aké klimatické zmeny momentálne prevládajú a to si myslím, že takisto súvisí alebo teda má vplyv aj na tú mentalitu voči udržateľným prepravným prostriedkom. Takže cyklodoprava na Slovensku môže pomôcť vlastne tomu, aby sa netopili u vás ľadovce. Takže ďakujem pekne.